Nachádzame sa v Ostrave, kde práve dnes začínajú majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji 2024. O 4:20 hráme s Nemcami a nás zaujímalo, aká je nálada medzi fanúšikmi. Odkiaľ ste dnes prišli? Banská Bystrica, Detva. Z Detvy. Vranov na Toplov. Z Trutnova. Z Česka, ale sme fanúšikov Slovenska. My došli zo Zlatých Klašov. Zo Slovenska. Mám to na chrbte. A ako by si zatiaľ opísal atmosféru, ktorá tu je? Tak už na výjazde do Ostravy sme videli, že veľa slovenských aut je, tak sme si mysleli, že to bude veľa ľudí. No, zatiaľ super. No, úplne neopísateľná zimom riavky, nádhera. Nečakali sme vôbec dlho na pivo, to bolo úplne pozitívne. Vynikajúco. Dúfame, že aj po zápase taká dostane. Ako typuješ dnešný zápas, možno keby máš dať presné čísla? 4-2. Typujem, že 3-2 vyhráme. 4-2. Obávam sa toho. Podľa mňa je to také, že prvý zápas nám nevíde, no. Ale podľa mňa vyhraje Nemecko. Hrajeme Slovensko, neviem, 3-0? 4-2. Vyhráme 4-3. Myslíte možno, že budeme majstri tieto majstrovstvá sveta? Áno. Dúfame. Slováci. Tak dúfame, no. Kiežby. Klasický fanúšik si to prajem, ale nemyslím si. No, bez debaty. Bereme druhé miesto. Hej, druhé. No, ja si myslím, že aj tretie bude dobré. Aj to štvrté miesto by bolo fantastické. Akorát dneska cestou sem som to vravel vlastne synovi, že je to 22 rokov, čo sme boli majstri, tak by sa to ako patrilo zopakovať. Takže aspoň bronz myslíš, že dám? Áno, dúfam v to. Preto sme prišli fandiť. Všetko je to na chalánov, proste. Aby urobili dobrý tím, kolektív a keď urobia dobrý kolektív, tak urobia dobré mužstvo a dobrý výsledok. Daj nám vedieť do komentára, ako typuješ ty, že dopadne Slovensko na aktuálnych majstrovstvách sveta a sleduj aj naďalej Refresher.